Pán riaditeľ, čo by ste odkázali rodičom či širšej verejnosti? Milí rodičia, ak chcete pre svoje dieťa úspešnú budúcnosť, myslíte na to už pri výbere základnej školy. V našej základnej škole sme primerane nároční, lebo dnešná doba si to vyžaduje. Látku nepodliezame, práve naopak. Dávame dobré základy, aby sa našim žiakom ľahšie študovalo na stredných školách. Spoločnými silami sa snažíme podporiť každé dieťa a jeho ambície. Naším cieľom počas 9 rokov je odovzdávať žiakovi nielen kvalitné vzdelávanie, princípy dobrej výchovy, ale najmä pripraviť ho na reálny život v spoločnosti. Osobne si myslím, že šťastné dieťa, spokojný rodič a ľudský učiteľ sú základné piliere našej švermovky. Sme otvorení, ústretoví akejkoľvek komunikácii so žiakmi a rodičmi. Máme kvalitných, tvorivých učiteľov, sú zanietení a kreatívni pedagógovia, ktorí dávajú dieťa na prvé miesto. My zvládneme to spolu, yeah. A keď sa fúka vietor, nemaj strach. Ak padneš, tak len do rúk, yeah. Tak vyleď vysoko, jak v predstavách. A keď